Ešte, že ho tu Marika necháva. Ale to nie je nutné. Ale je, nepôjdete predsa domov v mokrých gatiach. Moje do večera uspíjú. Hovoríte, že tá Budapešť bude najlepšia? Určite. Je to krásny, starobilý hotel, priamo prepojený s kúpeľmi a v parku sa môžete prechádzať. Vyzerá pekne. A keby ste chceli ísť do mesta, je to len naskok. Nie je to ďaleko. Presne. Ešte stále sú vlhké. Niekto ide. Je zamknuté. Šéfe, prečo ste boli zamknutí? Tati? Preboha. Čo sa to tu deje? Ja len suším pánovi doktorovi nohavice. No a zase v trenkách. Ja som vás tuším oblečeného ešte nevidela.